Ahoj, vy, ktorí sledujete môj vlog pravidelne, viete, že ja mám srdiečko na správnom mieste a snažím sa pomáhať ľuďom, napríklad Strelke, našej kolegyni, už som našiel ubytovanie. To, že ho ona odmietla, to už je jej problém. Ale teraz tu máme zapeklitý, závažný problém. Láďo totiž to havaroval včera na prístavnom moste a potrebuje nejaké auto. Povedal som si, srdienko mi povedalo, vyslalo signál takto do mozgu až sem a povedalo mi, že pomôž tomu Láďovi, zožeň mu nejaké auto. Láďo, je tvoj čas. Áno. Teraz musíš všetkým povedať, aké atribúty by malo mať auto, ktoré by ti niekto vedel poskytnúť na pár týždňov, kým spravia tvoje. No, malo by jazdiť hlavne. Okay. Ono nemusí byť nejaké, že extra. Stačí, aby jazdilo. No, pohode. A môže byť aj, mne sa páčilo veľmi vo Flintstonovcoch to auto. Tak to máš aj tvoje teraz, takže to ti nemusí zháňať žiadne. Alebo bicykel, ináč ja beriem aj bicykel, no jasne. Však mi treba akurát do práce chodiť, takže ak máte nejaký bicykel na požičanie. Nechaj tak, nechajme zatiaľ auto, dobre? Potom, potom znížime akože nároky na bicykel. Tak, lebo viete, musím tankovať do auta a to zase potrebujem sponzorov. Áno. Dobre, takže zháňame ti auto, hej? No. Málo by jazdiť. Tak by malo vyzerať. Výborne. Držím ti palce. Pevne verím, že ti zoženiem niečo. Keď zoženiem, tak čo z toho ja vlastne budem mať? Ja ťa povozím potom. Ty si zlatý chalán. Málo to vidno. Ty na prístavnom moste sa pravdeme. Na prístavný s tebou. Už poznám. S tebou radšej už nepôjdem na prístavný. Budeme ti držať palce. Celé Slovensko sleduje tento príbeh malého Vladka, ktorý prišiel o auto. Who's that chick? Janula? Ahoj! Už je tu ten okamih, kedy by sme mali predstaviť Janku, pretože Janka je naša produkčná, ale pozor! To nie je len taká produkčná, pretože Janka je tvár, ktorú poznáte z televízie. Z Teherána! Z Teherána, ale nie len odtiaľ. Ona má tak strašne veľa úspechov už za sebou, že to je, ja sa čudujem, že to s nami Nýmandami vlastne robí. Povedz, kým si tancovala. Kde, kedy? V minulosti. Ale daj iba tie najznámejšie mená. Bon Jovi ho nedávaj. S Ricky Martinom. What the f... S Robbie Williamsom, ale to ma nemôžeš tak zoomovať. Sorry, dobre, no. S Robbie Williamsom, Ricky Martinom. Áno. S Nicole Scherzinger. What? S Nicole Scherzinger? A bol tam aj Louis Hamilton vtedy? Nie. Nebol tam Louis Hamilton. OK. Takže je toto možné, že ona s nami robí a ona nám pripravuje rannú show. Takéto šikovné dievča. Inak je z Banskej Bystrice. A zdravím. Všetkých. Bystricu. Áno. A vieš, aj po východňarsky dá čo povedať? Dnes totiž sa má taký deň, že po východňarsky rozpráva, no tak teraz neviem. No dobre, oboznámení ste so situáciou v rádiu. Láďo zháňa auto a Janka si nezháňa nič, ale chcel som vám ju ukázať, lebo však je to tvár, hodiaca sa do môjho vlogu. Ale ľudia si pýtajú. Ona by zohnala auto rýchlo. Inak, keby si ty zalobovala za to, že treba auto. Ak máte auto navyše. Ty vole, toto je málo. To je čo? 5 liter. Je letné obdobie, teda z môjho pohľadu najhoršie, pretože 30 stupňov je proste pre mňa dosť veľa. A nedávam to, pretože som nordický typ, pretože chcem svoju jaskyňu súkromnú a potrebujem jednu tulamorku zachladenú, ale aby som si ju priložil na žily. Toto som ja a leto, bohužiaľ, není so mnou úplná sranda. Časozber ako vínko bude. Viete čo, kašľať na leto, lebo ja si nájdem tieň, svoju fontánu a... Chcel som vám poďakovať, lebo mám 200 000 videní. Bol som chvíľku taký smutný a bez seba, že nejako to nejde, ale 200 000 videní! Vo vlogu 009 som mal 100 000, teraz je vlog 028 a mám 200. Ste skvelí. Blázon.
práve som sa dostal do nejakej pekelnej kolóny. A to idem po kamošku Janu, s ktorou idem do butiku, ktorý volá: ahoj, my sme ty a ty, Matúš, nechcel by si, aby sme ťa obliekli? A ja vrajím, že jasné, poďme do toho. Toto sú veci, ktoré sa mi v mojom živote stávajú niektoré prvýkrát a z toho je radosť, z toho plynie takéto, že aj dobre je, darí sa, mám radosť. Dúfam, že aj vám sa dobre darí. To by som bol smutný, keby len mne. Áno, venujem sa látkam, to je moja zaujímavá. Áno, čiže budeme robiť nejakú takú lajtnú košielku, čo v podstate využiješ teraz v lete. Lajtku? Tak, dobre. Symbolicky, no hej. Aby sa im podal. Áno, keď neberiem do váhu. Takým vzorom? Hej, je to tam taká pomlačka, lenže existuje rôzna, hej, vieš, v podstate len ide o... To je kašmírová. Na zvonce, áno. To nie je obchod z ulice, kde si nemôžeš... Sa mi stala neuveriteľná vec, som v tomto butiku, v showroome vlastne, tohto butiku. Toto je jeho majiteľ. Ty si majiteľka inak? Áno. No teda. A on je tiež majiteľ. Teraz mu vidím len zadok. Vidím majiteľov zadok. A idú mi šiť košelu. Normálne, že na mňa. Ale neviem, či toľko látky budeš mať. OK. To sa mi veľmi hodí do ideja. Ale poď, že tak som došiel, ne, a taký americký štýl, že proste asi 50 ľudí tam bolo, ne, a všetci, tá si pána, tá co to ty piješ, a ja s vínom, ne, a ja, že co piješ, brzdu, a ja, že akú brzdu, že to si daj normálne, to si chlapci hovoriť, bolo, takže dávali sa, ja stočím, dobre. No čo, Jana, pohode? Výborné. Bol tú prehliadku. Krásne. Čo krásne, môžeš? To je super. Hej. Všetko sedí perfektne. Čiže toto ja budem mať, to je pekné. Jaj, ale tu budú len cenzor, ja tu bych Viktor čekujem. Viktor čekujem tam. Super, paráda. Dobre. Okay, a košela táto bude alebo iná? Ešte to zhodnotím, lebo tie trošku...